Takže dnes si povieme niečo o Creative Commons 4.0. Creative Commons 4.0 vzniklo, aby sa zjednotilo celosvetové zdieľanie autorských práv. Delí sa na 4 základné časti. Creative Commons BY znamená, že musíš uviesť autora, odkaz a licenciu a po prípade vyznačiť nejaké zmeny. NC znamená, že dielo nesmieš použiť na komerčné alebo ziskové účely. ND znamená, že dielo môžeš šíriť, ale nesmieš ho meniť alebo upravovať, alebo teda ani upravovať. SA znamená, že ak dielo upravíš, musíš ho šíriť pod rovnakou licenciou. Dnes si povieme konkrétne niečo o licencii CC BY, alebo teda Creative Commons by Author. Je to najrozšírenejšia a najpoužívanejšia licencia, ktorú používajú aj najznámejší tvorcovia, ako napríklad Kevin MacLeod. Je to americký hudobný skladateľ podľa New York Times. Je to najviac produktívny skladateľ, o ktorom si kedy počul, a najznámejší autor voľne šíriteľnej hudby. Väčšinu hudby poskytuje pod licenciou CC BY, teda by author, alebo teda Creative Commons 4.0 na stránke Incorporated. Ďalej tu je Scott Buckley, ktorý je austrálsky skladateľ filmovej a orchestrálnej hudby pre videohry a animácie. Takisto používa licenciu Creative Commons 4.0. Pracoval alebo pracuje na hre Menace, ktorá má výjsť v roku 2026, alebo na animovaných sériách Animator vs. Animator, pri ktorých spolupracoval s Alanom Baconom. Existuje oveľa viac autorov, ktorí takúto licenciu používajú. Takisto používajú aj stránky ako napríklad Wikipedia, kde sa to prevažne týka väčšiny fotografií, alebo nejaké verejne dostupné štátne portály a o mnoho viac stránok. Takže to je na toto krátke video všetko. Pokiaľ ťa toto video zaujalo, určite mi hoď like, po prípade odber, ak chceš vidieť viac takýchto videí. A určite si choď pozrieť aj ďalšie moje videá a vidíme sa.